Ahojte, takže video, ktoré som nemyslel, že spravím, ale je to nevyhnutné, keďže áno, teraz máme nejakú hrozbu, žiadna hrozba. Nečakal som, že budem reorganizovať záhradu v júni, alebo myslieť na reorganizáciu v júni, ale vietor, keďže nám zobral túto budu, tak musíme myslieť na renováciu, ale je to... Nachádzam veľmi veľa pozitív toho, čo sa stalo a ako z toho môžeme vyťažiť. Veľmi veľa a hlavne v efektívnosti a v prehľadnosti záhrady a dlhších záhonov, čo budú lepšie na manažment, čo budú lepšie na prípravu, chystanie. Takže je to super. Poď, rýchlo vám to ukážem. Takže tu je IBCčko, ktoré slúžilo na zber vody z budy. Buda aktuálne stojí o niekoľko metrov vedľa. Je uchytená 800 kilami sudov v každom rohu, ktoré ju nejakým spôsobom fixujú. Chcem roxormi ju aj zakotviť, zabetonovať, aby sa už to nikdy nepohla, kým ja nebudem chcieť. No a na tomto mieste, kde sme tú budu mali, tak chcem pokračovať za záhonmi. V týchto miestach sa nachádzala cestička, ktorá slúžila ako prístupová cestička do sadu a k ostatným záhonom, ale z tejto cestičky by som vlastne chcel eventuálne spraviť taktiež pestovateľskú plochu a celú cestičku a prístup viesť týmto smerom, pretože aj teraz máme braničku vlastne tu, ako čaká môj strážny pes na mňa a snaží sa dobiť dovnútra. Áno, ako vždy. A Azino, neťahaj sa. Poď von. Vyťahni tú hlavu. No, čakaj. Takže vlastne prichádzam z domu, idem jednou priamkou, nebudem odbočovať, teraz som chodil takýmto oblúčikom, čo nie že by sa mi nechcelo chodiť, ale ako keby ísť takýmto smerom je využívanie väčšieho miesta na chôdzu, čo môžem využiť na pestovanie. Takže budem vlastne chodiť buď do garáže, alebo rovno a až do foliovníku, do zadnej časti, teda tu mám prechod, tu vidíte ešte všetky veci, ktoré som si nahrabal za tie roky, čo sme tu. Sú tu staré okná, ktoré som si našiel zadarmo, z ktorých chcem robiť skleník, ale lenže všetko sa mi tu nejako kopí, takže no, vyzerá to tu ešte veľmi bojovne a projekt v príprave sa podobá katastrofe, ale máme tu vlastne tieto záhony a tieto záhony by som chcel túto cestičku, ktorá vedie takto popri tých sudoch. Tie sudy tu samozrejme nechám, pretože sudy sú položené na začiatku týchto stromových alejí. Aktuálne čistím sud z výluhu, pretože som už jeden výluh minul. Takže tento sud sa vždy nachádza ako keby v aleji stromčekovej, nenachádza sa na zeleninových záhonoch. Takže tieto cestičky by som mohol nejakým spôsobom zredukovať, stiahnuť, pretože hlavná prístupová cesta by už nebola táto, ktorá teda to prechádza, ale bola by táto zadná, ktorá by vlastne vytvárala takú priamku okolo Rýbezly až dozadu. Takže by som mal sprístupnený celý sad a zvýšil by som si tým aj úrodnú plochu. To znamená, že teda to by som už mohol mať užšiu cestičku, pretože nepotrebujem teda to chodiť napríklad s fúrikom sa budem dostávať týmto smerom a môže to táto cestička byť užšia. Čo to znamená užšia? Možno si potiahnem tento záhon, vytvorím si nejaké také ako keby začiatky záhonov z liečivých rastlín, z kvetov. Nebude to ako keby ten záhon
predĺžený, ale bude viac využitý tento jeho začiatok niečím trvalým. Tu je jedna rýbezla, ktorú by som chcel začať pokračovanie takého rýbezlového záhonu až po cestičku. Z tejto plochy viem si vytvoriť pestovateľskú časť, pretože ja som tu mal predtým také miesto, kde som si vytváral výluhy, keďže som ich mal blízko dažďovej vody. Dažďová voda je lepšia na prípravu výluhov ako voda zo studne, pretože to je ako keby voda, ktorú máte destilovanú, alebo nie je to reverzná osmóza, ani destilovaná, ale je to veľmi čistá voda, v ktorej nie je veľa minerálov, a voda zo studne, ktorou teraz aj polievam, teda nepolievam s ňou, nechávam ju oteplieť na izbovú teplotu, tak tá nie je taká dobrá na tvorbu výluhov, pretože obsahuje veľa vápnika. Keďže je studňová, tá má veľký predpoklad toho, že obsahuje veľa vápnika a viazala by mi veľa jónov, veľa by mi zachytávala takých tých organických kyselín, ktoré sa nachádzajú v rastlinách, tak by mi viazali na ten vápnik, čo nechcem. Chcem mať čistú vodu, aby som mal to, čo z tej rastliny chcem vyextrahovať, tak to vyextrahujem do tej vody. Takže dažďová voda je veľmi dôležitá a preto ju šetrím, nepolievam s ňou záhradu, to skôr polievam s tou studňovou. No a vlastne z tohto miesta, z týchto lát vytvorím nejaké vyvýšené záhony. Vyvýšené záhony chcem vytvoriť tu pásik rýbezlí, jóst, egrešov, mojich obľúbených ovocí, veľmi odolné na toto prostredie. Veľmi sa im tu páči, dobre zamladzujú, sú odolné na tú zimu, ktorú nám tu nafúka náš obľúbený južný vietor. No a vlastne na tomto mieste si spotrebujem všetko také odpadné drevo, ktoré mi tu vzniká. Vidíte, že tu som si ho nakladal, pretože som potreboval veľa voľného miesta, pretože tu sa nachádzala garáž, ktorú mi odfúklo, takže toto bola cesta. Takže je tu teraz, hovorím, projekt v príprave, rozpracovaný, sa pripomína katastrofu, ale napríklad týmto kostihojom chcem začať vyvýšený záhon s rýbezlami, ktorý bude pokračovať až k bude. Takže bude vlastne alej stromov, ktoré tu vidíte 1, 2, 3. Táto jabloň prežila pád garáže, to znamená, že na ňu padla garáž, ale zatiaľ vyzerá, že sa jej žiť chce. No takže tu je jedna alej, tu sa nachádza alej malín, to je malinčie, aj keď tak nevyzerá, je teraz zamolčované. Azino! Čakaj! Tu sa nachádzajú taká alej drobného ovocia, sú tu černice, egreše, čučoriedky, marhule zakrpatené. Neviem, akým spôsobom sa nám to podarilo, ale nechcem to chytať, mali sme tu kučeravosť, ale kučeravosť mladými výhonmi vlastne vyliečilo. Je to veľmi dôležité pri broskyniach, aby mali veľa mladých výhonov. Broskyňu môžete kľudne o 50% zredukovať každým rokom, pretože ona potrebuje veľa mladých výhonov. Tu vidíme rohačicu, ktorá nám pravdepodobne ide žrať všetkých slimákov, ktoré sa tu schovávajú. Chrobáky sú jeden z najdôležitejších živočíchov ekosystému. My sme blízko pri lese, preto ich máme prebytok, no, nemyslím, že niekedy môže byť prebytok takýchto beneficials, akým sú chrobáky, ale chrobáky, pokiaľ vidíte chrobáky v svojej záhrade, tak sa radujte, pretože to je známka, že ten ekosystém je na veľmi dobrej ceste a my sme za ňu určite radi. Takže roháčov je tu veľa, musíme dávať pozor, kadeľ chodíme. Toto je tiež broskyňa, ktorá mala kučeravosť a vidíte, že vymladila veľa nových výhonov, čerstvých, takže nebudeme sa ani chytať, nechceme teda tu príliš veľa chodiť, pretože tá kučeravosť sa nachádza na tomto mulči a nechcem zvíriť tie spory. Takže
Nebudem sa tu príliš radšej si postupom rajčiny, ako by som mal zvetrať toto, takže takýmto spôsobom pracujeme a snažíme sa spasiť túto časť. No a tu nás čaká ešte ďalšia vec, foliáky. Vidíte, že to je tu práce, že na jedného až moc. Tu sú záhony, do ktorých som sadil kel, no nemám čas ich vyplieť, takže ani okosiť, takže sú v takomto stave, v podobnom stave aj folia, ktorý je teraz viac skladisko ako foliovník. No, sme v bojových podmienkach, takže toto sú novinky od nás a dúfam, že cez tú všetku smršť a ten bordel dokážete vidieť všetko to krásne, ktoré na tom vidím ja, a pokiaľ ho nevidíte, tak sledujte viac, odoberajte a ja vám tú krásu budem pripomínať, ako napríklad túto aróniu. Arónia pod slivkou, najväčší strom. Máme pavlóniu a máme slivku a slivka prerastla pavlóniu, takže nie je zostať to vidno, ale aktuálne je náš líder terminál na slivke vyšší ako terminál na pavlónii, takže do tohto polotieňa sme umiestnili aróniu, uvidíme, ako sa jej bude dariť, myslím si, že výborne. Prinesieme jej tu veľa vody, toto je veľmi častá zastávka naša, teda uvidíme, ako to bude, keď zmeníme cestičky, ale myslím, že to bude vynikajúce. Máme krásne prírastky na marhuliach, táto marhula nemá také dobré, myslím si, že má vynikajúce. Myslím si, že do konca vegetatívneho obdobia sa dostaneme do letorastov hrubých ako palec, čo bude veľmi dobré pre nej budúcu úrodu. A aj tieto časti, ktoré som sa bál trošku, že zanedbáva, tak sa tu nejako nasadzuje. Možno keby som zobral ešte tento spodný, tak by sme sa dostali. Ale pekný kotlík si vytvoríme z tejto marhole. Neviem, ja som z tejto záhrady čím ďalej tým nadšenejší a tento systém, ktorý sme si tu zaviedli, že máme veľa podporných rastlín, to znamená, pestujeme vrby pri rýbezlách a rakytníky, máme tu hustú výsadbu, tak je to veľmi príjemné tu byť aj v lete. Už sa tu nejaká tá mikroklíma mení. Cítime to na tej práci, že je tu príjemnejšie pracovať. A môžete vidieť topinambury. Toto sú divoké topinambury, ktoré som nazbieral v lese. A toto sú topinambury, ktoré sú kúpenské topinambury. Vidíte, že absolútne aklimatizované na sucho. A myslím si, že som ich polial raz, keď som ich zasadil, odtedy ani náznak, iba z toho, čo na nich napadá, ale absolútne pripravené na akékoľvek podmienky budú. Takže ja by som chcel chodiť hodinu a všetko vám to ukazovať, pretože ja sám som si naučil na veľa videách iba tým, že som sledoval ľudí, ako sledujú a ako robia, nie ako sledujú, ja sledujem, malinka. Ja sledujem, ale niektoré veci nám môžu dávať zmysel, môžu vám taknúť, že OK, takto by som to určite nerobil a to tomu nefunguje. Ale nie, ja si nemyslím, že že to sledujú ľudia, ktorí majú tendenciu prinášať, vyzdvihovať negatíva, skôr hľadajú pozitíva. Takže tým si budem aj ja hľadať takúto skupinu. No, prajem vám pekný večer
z tejto samoty pri lese, kde nás čaká ešte veľa práce, ale aj veľa radosti. Takže pekný večer. A ak sa vám takýto content YouTubeový páči, tak prosím dajte odber, dajte like, dajte komentár, alebo nedajte nič, proste si to užite, pozrite to do konca, vlastne si to pozrite do konca, pretože ma tu počúvate a majte pekný večer.